chcel zavolať Dalibora, pastora Apoštolskej cirkvi, aby sa podelil so slovom, ktoré mu Boh dal na srdci. Poď, Bertaček. Amen, haleluja. Amen, požehníme sa, hore, práva peňa. Som rado, že adađuješ máš také mende Varšave Prinđara, Varšave na Prinđara, ale vaš hotel sám čávele de bleske. A tepes, buď králenca penica nadýcha spreka nekúval, ekvarala džives. Keď budeme verní, že sa stretneme v nebi. Amen? Kama tu je penal, Romale, práva peňa. Amen, nasam podrom so líčal Andre pekla. Amen, sam podrom so líčal Andro nebos. Čo je pravda nás podles? My sme na tej správnej ceste, ktorá vedie k Bohu. Cení nás pescada žodolame que pestinhas te springeral. Amarolacho del. Amen, kamel. Amen? Kamel te penal, že odkedy som tu, naozaj Boh je mocný a vidím, že Boh všade koná a že vidím, že hlad, ebok in ade. A to je dobré znamenie, keď je hlad po Duchu Svetom. Hlad po Božom slove, hlad po Bohu, viac a viac spoznávať Ježiša Krista. To je dobré znamenie. Kam v tom ide penal práva peňa. Nič nás javel šukareder, nič nás javel feder, sa ada, kana džal, orom larovňa, lečavenco bez kane kangéry kiodel. Nič nemôže byť krajšie, keď celá rodina ide ku Pánovi. Môžeš mať, čo chceš na tejto zemi, ale ak nemáš Ježiša Krista, si chudák. Zhorávala, ale to je pravda. Šuden, soka ma v tom ide penal práva peňa. Ale 1. Timoteova, 2. kapitola, 3-4 verš písino. Lebo to je dobré a príjemné pred našim spasiteľom Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy. To je dobré a príjemné. Tu vidíme, že čo sa Bohu páči. Tu vidíme, čo Boh miluje. Tu vidíme, čo je Bohu príjemné. Keď ľudia prichádzajú ku Ježišovi Kristovi. To je dobré a príjemné pred našim spasiteľom, pred našim Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení. Ber si vážne tento verš. Ber si vážne. Lebo poznám aj takých, ktorí, keď už je spasený, už ako nezaujíma a dobre, že on je spasený a on sa nezaujíma o nikoho iného. Lenže Boh sa veľmi zaujíma aj od toho, ktorého ty nenávidíš. Boh sa veľmi dobre, Boh miluje aj toho, na ktorého ty nechceš ani vidieť. Palka ste, keď je náďal, možno penez, on je alkoholik, možno víno kajso, ale Boh sa o neho zaujíma. Ledoveské čapaleské, Boh volá každého jedného ku pokániu. Boh volá každého jedného, aby prišiel ku Kristovi. Boh miluje Rómov aj neromov. Odol kamol párne legálen, odol kamol savoren a vyčinelen kiebeste. Boh volá každého jedného človeka ku vzťahu. Boh túži po vzťahu. Prala penia, šo nezvyšne sotke pena. Odol túži no paladojtávale stu a vzťah. Boh túži potom, aby mal s tebou vzťah, aby mohol on hovoriť k tebe a ty hovoriť k nemu. Nezachráni nás všude práva penia som aj do vedominžu. Obyčajná vedomosť, káde. Andrej Godže, ojodole cistino, ale tu nás spasilo. Potrebuješ vzťah s Pánom Ježišom Kristom. Potrebuješ vzťah s Pánom Ježišom Kristom. A vďaka Bohu za to pozvanie, ktoré Marek pozval nás, aby sme mohli slúžiť spolu so zástupcom biskupom pre misiu z apoštolskej cirkvi Štefanom Papom a že sme prišli, mohli slúžiť a vidieť, že naozaj Boh koná. Vážte si to, že tu je zbor. Vážte si to, že aj tu sa zvestuje Ježiša Krista. A nielen tu, aj inde, v iných mestách. Naozaj buďte svedkami a uvedomte si, že Ježiš žije a Ježiš volá každého do vzťahu. Prava penia. Čače z odelino nádherno, odelino lačo. Milujte Boha. Milujte aj druhých ľudí. Je kvačí vás.
Na nami dujči vypena. Na nami trinči vypena. Jekči vypena meni. Savčiveja. Oda či vypen, ode im pretute. Sokereja lečíkna. Ode im pretute. Ale máš jeden život. Buď ho premrháš, alebo stráviš ho tu s Pánom Ježišom Kristom a ti hovorím, keď ty stráviš s Pánom Ježišom Kristom tu na tejto zemi, budeš aj v nebi na veky s ním. Iná človek živí, kedy myšlienka, keď na našli. Ja nechcem, aby táto myšlienka sa ti stratila, že iba jeden život máme. A Boh sa dá odlamiť bez dnes testinčarov, alebo delča jekva testinčarov. Nenarodíme sa znova. Ražíme. Žite pre Pána Ježiša Krista. Nech vás požehná Pán. A teraz by som zavolal vzácneho Božieho muža, Štefana, nie toho, ktorého ukameňovali v Biblii, ale to je poženaný muž, nech ťa požená Pán. Amen. Ďakujem, Dalibor. Amen, super. Takže už Dalibor povedal, aj väčšinu z vás viete, že sa volám Štefan. Ešte som neukameňovaný, možno budem, hej? Takže cukríky dnes rozdávať nebudem, hej? Dobre? Som veľmi, veľmi rád, že tu dnes spolu s vami môžem byť. A chcem vám povedať, že vám prinášam pozdravy od mojej manželky, aj našich detí, aj od bratov a sestier zo zborov zo Slovenska. Sme veľmi radi, že ste tu a že slúžite živému Bohu. Pán Ježiš nás má rád, dal svoj život za nás a on chce, aby sme jemu slúžili a aby sme slúžili aj ďalším generáciám, ako tu bolo povedané, aby sme slúžili aj tým, ako Dalibor povedal, ktorých dnes nás nenávidia, ale my ich milujeme a dáme život za nich, aby aj oni boli zachránení, spasení. Či sú Rómovia, alebo nie, Pán Ježiš za nás zomrel. Druhú vec, ktorú chcem povedať na úvod, to, že sme tu dnes, to nie je samozrejme. Ešte pár týždňov dozadu som nevedel, že existujete. V živote som nikdy Mareka nepoznal, ani väčšinu z vás. Ale jedného Božieho muža, Arpio, toho som poznal, koľko? 15-20 rokov dozadu. A ja som, Arpi, rád, že si bol na našich seminároch a že Božie semeno bolo zasadené do teba a že je veľká úroda. A nielen tu, ale aj na Slovensku. Vážte si Božích služobníkov, pamätajte na Božích služobníkov, skrze ktorých Boh priniesol Božie slovo do vášho života a spasenie a záchranu. Je to veľká milosť, že tu dnes môžeme byť. Veľká milosť. Nie sme tu náhodou. Nie si tu náhodou. Možno si myslíš, no tak pozvali ma, som tu. Alebo som súčasťou tohoto zboru, tak samozrejme nedeľa po obede, som tu. Ale ja ti chcem povedať, tento deň, tento čas naplánoval Boh. A to nie je náhoda. Kedykoľvek sa stretneme, to naplánoval Boh. A kedykoľvek naplánuje niečo Boh, má niečo zvláštne, má niečo špeciálne. Chcem ti povedať, že má dnes niečo Boh špeciálne pre teba. Preto nalaď svoje ucho. Nalaď svoje ucho k tomu, aby si počul. Nebuď hluchý na to, čo Boh hovorí ku tebe a čo dnes bude hovoriť ku tebe. Uši máme na to, aby sme počuli, čo Boh hovorí skrze Svätého Ducha do našich životov, do našich rodín a do našich zborov. Boh má špeciálny čas dnes práve pre teba osobne. Nebuď hluchý a neodmietni Svätého Ducha. Neodmietni, keď ti Svätý Duch bude hovoriť, povedz, áno, Pane, ja som to skúsil mnohokrát v mojom živote, že kedykoľvek sa Božie slovo zmiešalo s mojou vierou, s mojím áno, uvoľnila sa Božia moc. Všemohúceho Boha, ktorý vládne nad všetkým, ktorý keď povedal bolo, uvoľnilo sa to, čo sa nedalo roky a to, čo som si myslel, že je nemožné, Boh urobil takto. Dnes ten istý Boh
dnes má záujem o teba. A dnes bude hovoriť do tvojho života. A preto ťa chcem prosiť, aby si mal otvorené uši. Otvorené uši. A druhá vec, aby si mal pripravené srdce. Väčšina z nás máme dosť problémov a často naše srdce je tak zaťažené tými problémami, uši sú to malé alebo veľké, že nevnímame Boha. Lebo ušami počujeme, ale srdcom rozumieme. Hej? A nerozumieme to, čo Boh ku nám hovorí. Niečo sa deje, viem, že tu sa niečo deje. Srdcom rozumieme. A preto vás chcem poprosiť, aby ste svoje srdce uvoľnili. Pred Pánom dnes. S postojom, Bože, tu som. Hovor ku mne. Hľa tvoj služobník počuje. Hej? Oddelme sa dnes pre Pána. Páne, chcem počuť tvoj hlas. Chcem rozumieť tvojmu slovu. Chcem rozumieť tvojmu posolstvu. Už ti to bude hrmeť, že to bude, tak to Hospodin hovorí, alebo to bude tichý hlas. Hej, bez rozdielu, ako to bude. Hej, chcem to prijať. A či to bude ľahké, príjemné, haleluja. My všetci máme radi, keď nám Pán povie, haleluja, super, hej. Alebo to bude niečo, čo zahrmí. Hej? A povie dosť. Už prestaň žiť v tomto hriechu. Už prestaň byť ani teplý, ani studený. Hej? Raz sem, raz tam. Hej? Hej? Tu som Boží dieťa, medzi Božími deťmi zhromaždení a doma som jak čert. Hej? Jak diabol. Hej? A kdekoľvek prídem, všade je nepokoj, všade je napätie, hej, tu chválim Boha, vyskakujem, haleluja, hej, ale prídem domov, deti utekajú a manželka ma nechce vidieť, pretože vie, že budú lietať taniere, že budú lietať kamene, že bude, hej. No toto je kresťanstvo, ktoré sa žije na Slovensku, hej. Dobrí kresťania na Slovensku, viete, aj Rómovia, ale aj dobrí kresťania iní žijú tak, že idú do kostola na bohoslužby, väčšinou ráno, nie po obede, ale ráno, hej? Odbavia si svoju náboženskú povinnosť, hej? Potom sa zastavia v krčme, hej? A odbavia si svoju spoločenskú povinnosť, pretože väčšina ich priateľov sú tam, hej? Nie všetci sú v kostole, ale všetci sa stretnú v krčme, hej? A potom prídu domov, hej? Vynadajú deťom, možno zbijú manželku a dobrí sú kresťania, hej, odbavia si svoju rodinnú povinnosť, hej? Hej? A takto to funguje vo väčšinu manželstiev, aj rómskych, hej? A myslíme, že sme dobrí kresťania. Chcem vám povedať, my sme Boží deti, už sme doma, alebo sme tu. Kdekoľvek sme, reprezentujeme živého Krista. Preto vás pozbudzujem. Otvorme svoje srdcia k tomu, aby Boh mohol zasadiť do nášho srdca Božie slovo. A povedz mu áno. Povedz mu áno. Bože, chcem rozumieť. Hej? Možno si Boží dieťa a si opantaný, ovládaný rôznymi neresťami. Hej? Hej? Hnevom, nenávisťou, závisťou, hej? Alkoholom, fajčením a inými vecami. Hej? Dnes ti chcem povedať, že Boh má pre teba slobodu. Ty tu nie si náhodou. Boh sa chce stretnúť s tebou a zmeniť tvoje okolnosti. Zmeniť tú situáciu. To, čo sa možno roky nedalo. Aj si chcel, aj si túžil potom a neišlo. Dnes Boh chce zmeniť. Hej? Kedykoľvek sa stretne Božie slovo, zjavená Božia vôľa, pod pôsobením Svätého Ducha, hovorená do nášho života a my povieme áno, uvoľní sa Božia moc. Božia moc a nastane zmena, nastane zázrak. A ja verím Bohu divov a zázrakov a viem, že je tu. Pán Ježiš povedal, že sú dvaja alebo traja zídení v jeho mene, tam je on uprostred a my ho milujeme, my hľadáme a my potrebujeme Ježiša dnes. Amen? Amen? Super. To je dobre, na to sme sa zhodli, tak môžeme ísť trochu ďalej. Keď Pán Ježiš chodil po tejto zemi, okolo neho bolo vždy veľmi veľa ľudí. Viacej ako tu. Vždy. Ľudia radi počúvali Ježiša. Radi počúvali jeho kázne. On nerozprával ako väčšina vtedajších učiteľov, kňazov, náboženských vodcov. On rozprával inak.
väčšina ľudí aj dnes rozpráva jednoduché veci tak zložito, aby im nikto nerozumel. Hej? A všetci sú z toho paf. Aký je on duchovný. Aké pomazanie. Hej? Hej? Ako sa on vyjadruje. No toto je duchovné, len ešte tak tomu chýba tu, že alebo krydlá by odletel. Hej? Hej? A väčšina sú fuč. Hej? Pán Ježiš bol iný. Pán Ježiš rozprával hlboké veci. Tajomstva Božie tak jednoducho, že im každý rozumie. Aj ten najvzdelanejší, čo mal drmr pred menom za menom, aj to maličké dieťa. Nie je umenie rozprávať jednoduché veci tak zložito, že by vám nikto nerozumel. A používa všelijaké výrazy, ktoré nikto nerozumie. To nie je umenie. Umenie je zachytiť Božiu pravdu. Zachytiť hlbokú Božiu vôľu. Božie srdce, ktoré rozumne dokáže pochopiť a podať to tak jednoducho. Že každý rozumie, že sa to týka mňa. A každý rozumie, že Boh ma má rád. A každý rozumie, že ja mám právo buď ho prijať, alebo odmietnúť. A ja vás chcem poprosiť, keď vám Boh bude dnes hovoriť. Tak jednoducho, tak polopate. Možno vám bude hovoriť práve to, čo ste počuli minulú nedeľu kázaní. Ja neviem, čo bolo kázané. Možno to, čo ste si dnes ráno čítali. To nevadí. A možno viete všetko už. A mohli by sme sa vymeniť, vy prídete a budete kázať miesto mňa. Ale to nie je podstatné. Podstatné, aby sme zachytili, čo nám Boh chce povedať. A ja som presvedčený, že Boh má špeciálne pre teba svoje slovo. A mnohí ľudia chodili za Ježišom, pretože chceli počuť. A Pán Ježiš, keď rozprával, ľudia boli schopní počúvať deň, 2, 3 a pri jednej príležitosti už omdlevali. Ale boli hladní Božieho slova. Fyzicky už nevládali. A počúvali Božie slovo. Ja neviem, či si na toto miesto prišiel, pretože je tu pastor Dalibor, alebo je tu nejaký pastor Štefan, alebo ja neviem, kto iný. Ja neviem, prečo si prišiel. Možno si prišiel, že chceš niečo nové počuť. Chcem ti povedať, nebudem nič nové hovoriť. Ak chceš len zbierať z internetu, z Facebooku a nejaké nové pravdy, nové zjavenia, niečo, čo ťa poštekli, môžeš sa zbaliť, môžeš ísť. Ale to, čo budem hovoriť, bude Božie. Nie nové, Božie. Možno staré pre teba, alebo nové pre teba, ale Božie. Božie. A mnohí ľudia chodili za Ježišom, pretože chceli niečo počuť. A keď Ježiš rozprával, bolo čo počuť. To boli zaujímavé veci. Ľudia boli paf. Možno si to preto, že chceš počuť. A mnohí ľudia dnes chodia za Ježišom, pretože chcú počuť dobrú kázeň, dobré vyučovanie. A kázanie sa líbilo a vše zostalo, jak bylo. Áno? Kostoly a modlitevne sú plné ľudí, ktorí prídu na bohoslužby, vypočujú si niečo a odídu a nič sa nezmenilo. Dnes sa zmení v tvojom živote niečo. Pretože náš Boh je živý Boh. Dnes sa ťa Pán dotkne a on zmení tvoju situáciu. Daj mu možnosť. Daj mu možnosť. Prečo si tu dnes? Čo chceš niečo počuť? Na internete sú lepšie kázne. Aj mnohé DVDčka, ktoré letia, sú lepšie. Aj
A ja sa nechcem ani vyrovnávať tým slávnym kazateľom. Nie. Ale jedno viem, že to, čo Svätý Duch hovorí, budem hovoriť. A to mi stačí. Mnohí ľudia chodia za Ježišom nielen preto, že chcú počuť niečo, ale že chcú vidieť niečo. Vidieť. Hej? A kdekoľvek Pán Ježiš chodil, tam bolo čo vidieť. Hej? Ja vám chcem povedať, Ježiš bol zaujímavejší ako všetky tie internetové konferencie a všelijaké hnutia, padania a ja neviem čo. Keď Ježiš hovoril a dotýkal sa ľudí, ľudia boli zmenení, boli uzdravení, boli zachránení, boli oslobodení. A bolo sa na čo dívať. A mnohí chodili za Ježišom, pretože ako keby do divadla alebo do kina pozerať sa na niečo, dobrý film. Ja neviem, prečo si tu. Či chceš vidieť, ako ľudia budú dnes spasení, a iste budú, ako Pán Ježiš bude povolávať do služby Božích služobníkov, a chceš vidieť, budú dnes uzdravení ľudia, aj oslobodení, budú dnes tu, na tomto mieste, pretože náš Boh je živý Boh. Ale ty môžeš byť kibic, len pozorovateľ, tak zďaleka pozerám, no haleluja, super, toto sa deje, a teba sa to nemusí dotknúť. Pán Ježiš je dnes tu pre teba. On sa ťa chce dotknúť. On chce zmeniť tvoje okolnosti. On ťa chce oslobodiť. On ti chce dať silu. On ťa chce použiť. On si ťa chce povolať, aby si mu slúžil, aby si bol nástrojom pre záchranu a spasenie mnohých ľudí. Mnohých ľudí, tisíce ľudí. Keď sme sa my stretli s Arpádom, na tom zakladaní zborov, ja vám poviem, ja som ani nesníval, Nesnívalo som o tom, kto je Boží služobník a aký je. Vedel som, že má túžbu, že je Róm a že má túžbu slúžiť Bohu. Ale Boh to rozmnožil tak. A ja vám poviem, my nevieme, kto je tu dnes na tomto mieste. Akí veľkí Boží služobníci sedia tu. A ty si povieš, čo ja viem, čo ja môžem. To nie je podstatné, čo ty vieš a čo ty môžeš. Daj Bohu priestor. Daj Bohu priestor. Boh si môže teba použiť ešte viacej ako Arpiho. Rozumiete? Neodpíšme my seba, pretože druhý povedal, ty čo ty chceš, čo ty, pozri sa z akej si rodiny, a čo ty nemáš ani peniaze, ani čo si oblieš, čo ty môžeš. Boh vidí do tvojho života. A on má úžasný a nádherný plán. A nikto nemôže urobiť to, čo pre teba Boh má naplánované. A preto nepovedz Bohu nie. Povedz, tu som. Chcem ti slúžiť. Nech sa deje tvoja vôľa skrze môj život. Už je to také niečo neduchovné a malé, ako pohár tejto vody, že podám Božiemu služobníkovi. Chcem povedať, že ak to urobím, a to je od Pána, nebude to zabudnuté v nebesiach. Nebude. Ani jeden maličký skutok poslušnosti Pánovi nebude zabudnutý. Nemusíme všetci byť apoštoli, ani veľkí pomazaní služobníci, aby sme boli tu na pódiu, aby nás všetci videli a tleskali. Ale chcem vám povedať, Boh si môže použiť vás pri vašich susedoch, pri vašej rodine a pri ďalších tak nádherne, že ani ste nesnívali o tom. Dnes sa veľa rozpráva, snívaj. Chcem ti povedať, snívaj s Bohom. My máme svoje plány a sny a čo by sme chceli, aby sa udialo, aby sme boli veľkí, slávni, bohatí a neviem čo. Snívaj s Bohom, pretože Božie plány sú väčšie pre tvoj život, ako ty si dokážeš vysnívať. Božie plány sú väčšie, ako ty dokážeš veriť. Boh má väčšie veci. Väčšie veci. A preto vás chcem poprosiť, ak ste prišli sem, aby ste niečo videli, bude čo vidieť. Bude čo vidieť, ale nie je to o tom. Nie je to o tom. Možno si prišiel. Možno si prišiel na toto miesto
To je preto, že máš nejakú potrebu. Hej? Máš potrebu. Potrebuješ, úprimne ideš za Pánom a s ničím bojuješ. Hej? A nemáš víťazstvo. Potrebuješ spolubrátov, aby zložili na teba ruky, modlili sa, aby sa to puto, ktoré ťa zväzuje v akejkoľvek oblasti, aby sa roztrhalo. Áno, každý jeden z nás máme určité potreby. Ja neviem. Pastor Marek mi nepovedal, čo vy potrebujete, ani s čím bojujete. Ja neviem. Takže znovu zopakujem to, čo som predtým povedal. Že ak niečo poviem, to nie je so mnou. Ja vás nepoznám, ja neviem, čo vy prežívate, ale jedno viem, že Boh hovorí skrze mňa. A Boh hovorí do tvojho života, tak sa neprekvap, nebuď zošokovaný. Odkiaľ on to vie? Práve môj problém hovorí. Ja ti chcem povedať, nie je podstatné, či máš veľký alebo malý problém, či máš veľkého Boha. A či dovolíš Bohu, aby do tvojho života zapôsobil. Za Ježišom chodili aj takí ľudia, ktorí mali potreby. A bolo ich tisíce. Ja len spomeniem 10 malomocných. Pamätáte si na nich? Čítali ste o nich? Niekto čítal o 10 malomocných? Veľmi dôležité. Dnes sa ťa Pán dotkne. Dnes prežiješ oslobodenie, uvoľnenie. 10 dobiecali Ježišovi, otravovali ho. Ježišu, synu Dávido, zmiluj sa nad nami, potrebujeme tvoj dotyk, chceme teba, chceme všetko, sľubovali hory doli, jak dobrí Romovia, Áno? Dobre, aj jak politici, Dobre, Takže, dobre, Dobre? A keď Pán Ježiš ich uzdravil, tak nepotrebujeme Ježiša, dovidenia. Dovidenia. Nepotrebujeme. Koľko ste zažili ľudí, ktorí ste privedli k Pánovi, a zápasili ste s nimi dní, možno týždne, možno mesiace, možno roky. A oni sa znovu zrodili a keď prijali Pána Ježiša, prestali piť, prestali fajčiť, zrazu sa im začalo dariť aj v rodinnom živote, aj materiálne a povedať dovidenia. Dovidenia, nepotrebujeme Ježiša, ani teba nepotrebujeme, už sa máme dobre, dovidenia. Toto sa deje dnes. Možno si ty ten malomocný dnes tu a nie si náhodou. Pán Ježiš už niečo urobil a ty si sa nevrátil, aby si mu poďakoval. Amen? Nevrátil si sa. Odišiel si od neho. Nepotrebujem ťa. Dnes ti chcem povedať, Pán Ježiš ťa volá ku sebe. On chce, aby si sa vrátil k nemu. On ťa neodpisuje. On chce, aby si mu poďakoval. A on chce, aby si uvedomil, že najlepší a zmysel života je len jedine v ňom. A on zaplatil svojim životom za tvoj život. A tvoj život nebude mať zmysel, ak sa nenaplní Ježišov plán pre tvoj život. Vieme, že 10 boli uzdravení. A čo? 9 sa, iba jeden. Nie 2, jeden. Prečítaj si znovu. Iba jeden z tých 10 sa vrátil, aby poďakoval. To je realita. Národ chodil za Ježišom a každý mal svoj dôvod. Ty si na tomto mieste a máš dôvod. Máš motív. Prečo si tu? A to je moja otázka. Prečo si tu? Miluješ naozaj Pána Ježiša? Si ochotný žiť a zomrieť za ňo? Si ochotný naplniť Božiu vôľu, Boží plán pre tvoj život? Či je to ľahké, krásne, slávne? Alebo ťažké a možno ako Štefan, ktorý slávne skončil a skrátil sa jeho život a jeho utrpenie tým, že bol ukameňovaný a zomrel. Ja neviem, čo je Boží plán pre tvoj život. Ale si ochotný povedať Ježišovi áno? Viete, keď počúvali ľudia Ježiša a dlho ho počúvali, a pri jednej príležitosti bolo 5000 mužov tam, okrem žien a detí, to znamená zástup o mnoho väčší, asi 15 000 ich tam bolo. A Pán Ježiš ich nasýtil
chlebom, fyzickým chlebom, duchovný chlieb dostávali skrze Božie slovo a vydržali 3 dní a bez chleba, hej. A zrazu učeníci hovoria, pošli ich domov, však to zomru na púšti, hej. Pošli ich domov. Nie, vy im dajte jesť. A Pán Ježiš robil zázrak tým, že zobral tých 5 chlebov a 2 rybičky a nasýtil ten zástup. A viete, čo oni urobili? Halleluja. Postavme tu trón nejaký a ustanovme ho za kráľa. Kto by nechcel mať takého kráľa? Kto by nechcel mať takého kráľa? Úžasné veci vám hovorí pekne na vaše uši, super, divy a zázraky sa dejú, vidíte to tu, hej? Nakrmení ste, ešte možno aj uzdravení, oslobodení. Urobme ho kráľom, hej? A Pán Ježiš musel utiesť, hej, od nich, lebo naozaj by ho urobili kráľa. Hej? Za kráľa by ho dali. Hej? Vážne vám hovorím. A Pán Ježiš ušiel. Hej? Odišiel a potom sa za chvíľu vrátil. Evangelium Jána 6. kapitola o tom hovorí. Hej? Keď sa vrátil a začal ich znovu učiť. A povedal, ja som ten chlieb života. Hej? Toto bol chlieb, ktorým ste boli nakrmení. Ale ten chlieb života, to som ja. A ak niekto nie je so mňa, hej? Rozumiete? Zahynie večne. A čo oni povedali? Toto je tvrdá reč. To sa už nedá počúvať. To sa už nedá počúvať. Jak si ty dovoluješ? Pokým si hladkal nás a pokým si mal krásne slova, halleluja, my sme mali dobré pocity, to je super. Hej, do tebe by bolo dobre. Ale keď Pán Ježiš prehovoril do ich života, keď Pán Ježiš žiadal úplné odozdanie, keď Pán Ježiš žiadal, aby zapreli samého seba, jamne moje, aby zomrelo, hej, aby odozdali mu celý život, aby mu slúžili, to je príliš veľa. No nedotýkaj sa našej peňaženky. Nie, že náhodou sa dotkneš, ja neviem čoho iného. A všetci odišli. Tam 60. verš a naďalej opisuje o tom, že všetci odišli. Tých 15 000 ľudí, všetci odišli. Napriek tomu, že Božie slovo počuli, pomazané. Napriek tomu, že videli divy a zázraky. Napriek tomu, že zažili na svojej koži divy a zázraky, uzdravenie, oslobodenie. A ja neviem, čo ešte nie. Napriek tomu, že chvíľkovo, hurá, chceme urobiť kráľom. Všetci odišli. Všetci do jedného. A Pán Ježiš sa otočí svojim učeníkom a hovorí, aj vy pôjdete. A to sa ťa chcem povedať. Aj ty odídeš odtiaľto. Taký, ako si prišiel. Hej? Kázanie sa líbilo, všetko stalo jak bylo, hej, bol tu nejaký Štefan. Ale ja vám chcem povedať, Štefan, bol tu Boh. Amen. A ty si vysporiadaj život s Bohom. Amen. Je tu Ježiš, ktorý ťa má rád. Hej? A Peter v mene tých ostatných povedal, ku komu pôjdeme, Páne? Keď ty slova večného života máš, ku komu by sme išli? Ty si zmyslom nášho života. Náš život nemá zmysel bez teba. My sme tu neprišli len vypočuť si nejakú kázeň, vidieť nejaké divy a zázraky, alebo aj niečo zažiť. My sme ťa nasledovali, pretože vieme, že si náš Boh a náš Pán. A my ťa milujeme a budeme plniť tvoju vôľu po všetky dni nášho života. A preto ti chcem povedať, toto je správny motiv, ktorý obstojí dnes. A keď takýto motiv budeš mať, odtiaľ to odídeš zmenený. Bez rozdiela v čom a ako, stane sa div a zázrak. A to je Božia vôľa. To je Božia vôľa, aby si odišiel odtiaľ nielen oslovený, nielen takto, ale zmenený. Aby si sa stretol dnes so živým Bohom. Aby Pán Ježiš sa ťa dotkol tam, kde potrebuješ, aby si zmocnený Svätým Duchom odišiel do tohoto sveta medzi ľudí a priniesol živého Krista. Aby si sa prestal hnevať na to, že sa deje neprávosť a taká je veľká tma. Aby si nereptal ani sa nesťažoval na svoje podmienky a svoje problémy. Aby si nezobral lopatu alebo metlu a odháňal tú tmu. Alebo samopal. Alebo si priniesol trochu svetla.
Lebo kde je svetlo, tam tma uteká. A my sme Boží deti. My sme deti svetla. A my máme priniesť svetlo. A keď dnes odtiaľto odídeme a kdekoľvek prídeme už do našej rodiny, alebo do našej komunity, kde sme, alebo kdekoľvek, my priniesieme Boží svetlo. A ľudia budú vedieť, že sme dnes s Ježišom Kristom boli a že sa nás dotkol a že zmenil náš život. A o to tu ide. Keď Pán Ježiš sa rozprával s Martou. Viete, keď Lazar zomrel, hej? Pán Ježiš jej jednu kľúčovú vec povedal. Hej? Marek, prosím ťa, sleduj hodiny, lebo ja nesledujem, hej? Hodiny mňa prenasledujú, ale ja nesledujem hodiny, hej? A už väčšina z vás, ktorí ste boli na seminárach, viete, že ja nemám problém začať, ale mám problém skončiť, takže dostal som na to hodinu, takže neviem ako, toto ešte nebol ani začiatok, ale niekde sme v úvode, super, mám ťa, super, to je dobrá správa, máme čas, Pán Ježiš má čas, sme tu Božie deti, chceme nasledovať Pán Ježiš, ideme ďalej. Pán Ježiš... Dostal si hodinu a ešte 50 minút máš. Super, super, to je dobrá správa, hej? Dobre, takže tam Pán Ježiš povedal jednu kľúčovú vec, ktorú mi Pán tam na srdce, aby som vám povedal. Pán Ježiš povedal Marte, uver, uvidíš slávu Božiu. To je posolstvo, ktoré mám na srdci a to je to, o čom budem dnes hovoriť. Ak máš uši otvorené, dobre počuj, ak máš srdce pripravené a ochotné povedať áno, Pán ti hovorí, uver a uvidíš slávu Božiu. Uver a uvidíš slávu Božiu. Je to Boh, ktorý ti chce svoju slávu ukázať. Je to Boh, ktorý chce zasvietiť do tvojich okolností a ukázať ti, ako to v skutočnosti je. A preto ti hovorím, uver Bohu a uvidíš slávu Božiu. Uver Bohu a uvidíš slávu Božiu. Sú dve reality. Jedna je tá viditeľná, ktorú máme tu, a druhá je tá duchovná, ktorá je neviditeľná. Vierou vidíme to, čo je tam, čo sa nedá vidieť fyzickými očami. Viera vidí to, čo sa nedá vidieť. Ale je to realita. Tu ešte nie je, ale tam je realita. Viera nie je, že ja si niečo vymyslím a ja verím niečo, a potom chcem, aby sa to stalo. Alebo ešte zmanipulujem Boha, a že on to musí urobiť. Nie. Viera vidí za hranicu toho, čo sa dá vidieť, vidí, čo sa tam deje a uverí tomu, že to, čo Boh povedal, je možné, že sa tu môže diať. Napriek tým okolnostiam, ktoré sú tu. A tie okolnosti sú často neprázdnivé. A tie problémy sú také veľké, že my povieme, to sa nedá, to nepôjde, to je nemožné. A ja vám chcem povedať, uver a uvidíš slávu Božiu. S Bohom je všetko možné. Uver a uvidíš slávu Božiu. A väčšina z nás sa sústreďujeme na tie okolnosti, na tie problémy a na tie ťažkosti, ktoré máme. A to, čo sa nám nedarí a tak ďalej. Ja ti chcem povedať, uver a uvidíš slávu Božiu. Pozri sa nie na tie problémy. Sústreď sa nie na tie problémy. Sústreď sa na Pána. Porozum jeho srdce. Porozum jeho pohľad na tie veci. Oddiel sa o to. To neznamená, že budem vyznávať. Niektorí hovoria, vyznávaj, že nemáš problémy. Vyznávaj, že chladnička je plná a je prázdna. Ne, to je nezmysel. Ale pozri sa najprv. Nie na tie my nemáme ignorovať, my nemáme vyznať, ja nemám problémy. A problémy odísť. Ne. My máme vážne brať problémy. Ale my si musíme uvedomiť, že nad tými problémami je náš Pán. To, čo ja nemôžem, on môže.
To, čo ja nedokážem, on dokáže. Môj problém pre ňo nie je problém. Môj problém je taký veľký, že ja to nedokážem, ale môj Pán je väčší ako všetky moje problémy. Halleluja. A preto vás chcem poprosiť, akékoľvek situácie, okolnosti máte, nesústredite sa na to. Čím sa viacej sústredíte na to, čím viacej o tom rozprávate, čím viacej sa motáte v tom, tým viacej sa zamotáte a strácate videnie Boha a vieru. Dajte pozor na to. Uver a uvidíš slávu Božiu, to znamená, vidím problémy, sú reálne, sú skutočné, nerozprávam, že nemám problémy, ale ja sa pozerám hore. Ja mám Pána, ktorý môže tieto problémy doriešiť. A potom s Pánom, s jeho myslením, s jeho videním pozriem sa na tú situáciu a zrazu to nie je problém. Nejaký problém. Veď pre Pána to nie je problém. Veď on má riešenie. On má východisko. A ten istý problém, ktorý bol taký veľký, že sa nedá, nepôjde, nemožné, zrazu je príležitosť, aby sa Boh dokázal. Aby sa Božia moc uvoľnila. Možno si dnes na tomto mieste. Že máš taký veľký problém, že už roky sa ťahá s tebou. Aj ty si myslíš, aj všetci ostatní ti povedali, už sa možno 100-krát modlili za teba, aj tak sa to nedorieši. A povieš, to sa nedá. Prosím ťa, nepozeraj na to. Nepozeraj. Pozri sa na Pána. Pozri sa, ako on to vidí. Pozri sa na seba, ako on teba vidí. Aj včera, aj predvčerom som vám povedal, vy ste milované Božie, vzácne Božie stvorenie. Možno ti niekto povie, ty si hlupák, ty si na nič, ty nič nedokážeš. Možno ťa aj vlastní rodičia preklinali a opustili. Jedna rodina v našom zbore od narodenia svojho chlapca nazývali, to má prezývku, vy Romovia máte prezývky všelijaké, ale on má prezývku debil. Rozumiete? Tak ho volali. A ja keď som prišiel a volá ho mama ho volá debil. No hovorím, kde si ty? A ty si Boží dieťa a svojmu synovi hovoríš, že je debil. A to vieš, čo to znamená? Ty ho preklínaš každým dňom, každým slovom. Od narodenia tento chlapec bol preklínaný. Rozumiete? Bez rozdielu, čo ti kto povedal o tebe. Boh ťa má rád. Ty si milované Božie stvorenie. A my, ktorí sme odozdali život Ježišovi, my sme milované Božie deti. Neverte tomu klamu, ktorý vám bol povedaný, že keď si milované Božie dieťa, budeš lietať ako aniel, nebudeš mať problémy. To nie je pravda. To je lož od diabla. Lož. Nikto z nás nie je aniel. Všetci máme problémy. Všetci máme problémy. Ale my máme Pána. Nielen problémy, my máme Pána, ktorý dorieši naše problémy. Rozumiete tomu? Veľmi dôležité. Nesústreď sa na to. Pozri sa na Pána. Pozri sa na jeho srdce. Pozri sa na jeho myšlienky o tebe. A jeho myšlienky sú dobré. Jeho myšlienky sú slávne. Aj to, čo sa nedá, aj to, čo je nemožné, Boh môže. Aj on otočí na dobre všetko zlé. Náš Boh je Boh. On nie je nejaká modla, nejaká soška. Ne. On je živý Boh. On rozumie svojmu ľudu. On má rád teba. On teba chce použiť. To je náš Boh. Uver a uvidíš slávu Božiu. Uver a uvidíš slávu Božiu. Uver Bohu. Uver Božiemu postoju. Uver Božím plánom. Uver Božím myšlienkam ohľadom teba. A uvidíš slávu Božiu. Už tu na zemi a potom raz vo večnosti. Uver a uvidíš slávu Božiu. To je to posolstvo, o ktorom budem teraz rozprávať. Dobre? Keď Pán Ježiš bol na takomto stretnutí a vychádzali von, ten pastor zboru, to bola synagoga, ten rabín toho zboru, ten predstavený toho zboru, pastor toho zboru, išiel s Ježišom von. A tak ako išiel, tlačili sa ľudia okolo,
A ten pastor zboru mu hovorí, vieš čo, páne, ja mám jeden problém. A veľký problém. Mám jednu jedinú dceru, ktorá má 12 rokov. A je na posteli teraz, zomiera. Není východisko. Beznádená situácia. Nedá sa nič s tým robiť. Všetko, čo sme my mohli, sme urobili a ono zomiera. A Pán Ježiš hovorí, dobre, poď, ideme. Tak sa vybral a išiel k tomu domu. Chcel pomôcť Jairovi. Marka 5. kapitola, by som to nečítal, prečítajte si doma. A ide. A zrazu tak, ako ide, zrazu ľudia sa tlačia, zástup ide okolo neho, bodyguardovia robia svoju službu, usporiadatelia sú tam, odtláčajú všetkých ľudí, aby Ježiš mohol prejsť Jairom, idú tam domov, a cesta je dlhá, a zrazu sa Pán Ježiš zastaví. A Pán Ježiš hovorí, niekto sa ma dotkol. A učeníci hovoria, no nevidíš, čo my robíme tu? My 12 sa snažíme odtlačiť všetkých ľudí, aby ťa to nepošlápali a ty povieš, že niekto sa ma dotkol. A nebuď taký precitlivý na seba, však dovol, aby sa ťa ľudia dotkli, A čo si taký? A Pán Ježiš hovorí, nie. Niekto sa ma dotkol vo viere. A bola jedna žena, ktorá bola chorá, od 12 rokov. A viete, žena od 12 rokov v tom období začína mať svoj cyklus. Takže pastorovi zomierala 12-ročná dievča a táto žena od 12 rokov, keď začala byť a formovať sa ako žena, mala problémy so ženskými orgánmi. Hovorí tam božstvo, že mala krvotok a tak ďalej. A vy ste tomu rozumeli, ja to po lopate rozprávam. Nie s lopatou, ale tak po lopate. Dobre? A táto žena potrovila všetko svoje imanie. Všetko, čo mala. Aby doriešila tento problém. A viete čo? Tak ako teraz, tak aj vtedy. Doktori sú super, úžasní a ochotní, len im musíte dať. A ona hovorí, všetko, čo mala, dala, aj tak to nestačilo. Aj tak neprišlo k riešeniu. Aj tak neprišlo východisko. Možno práve ty sedíš tu, alebo stojíš tam. Máš takýto problém. Už je to zdravotný, alebo iný. Si tu dnes, si v beznádenej situácii, to netrvalo 1 rok, 2 roky, to bola žena. Trvalo to veľa rokov. A celý život, ako žena, s týmto žila. A všetko, čo mala, preinvestovala. Možno si aj ty na tomto mieste tu dnes. A máš taký problém, ktorý sa nedá doriešiť. Skúsil si takto, nejde to. Skúsil si takto. Podplatil si, aj takto nejde. A iné možnosti, ktoré si mal ľudské, všetky si využil. Nejde to. Ja ti chcem povedať, dnes je tu Pán Ježiš. A on ti chce pomôcť. On ti rozumie. On vie o tebe. On vie o tebe. A táto žena počula o Ježišovi. Že je ich meste Ježiš. Ty dnes počuješ o Ježišovi. O Pánovi Pánu a o Kráľovi Kráľu. O Bohu v tele, ktorý má moc, ktorá nie je obmedzená. Pre neho problémy sú výzvou. Tvoj veľký problém, nie je pre ňa veľký. A tvoj malý problém
nie je pre ňo zanedbateľný. On má záujem od teba. On ti chce pomôcť. On je tu dnes na tomto mieste, aby zmenil tvoje okolnosti. Zmenil tvoju situáciu. Bez rozdielu na to, aká je ťažká. Ako sa to nedá. A nepojde. Uver a uvidíš slavu Božiu. A ona počula, že je tu Ježiš. Počula o ňom, že môže. A uverila tomu. Uverila tomu. A teraz si predstavte, že máte 1000 ľudí okolo Ježiša. Napraskaných takto blízko. Učeníci odtláčajú všetkých. A je tu žena, ktorú trápi nemoc roky. Ktorá je už suchá, už slabá, už nevládze, už je hotová celá. A ona sa musí pretláčať medzi tými silnými, tých, čo chcú vidieť Ježiša, vidieť zázrak hneď vedľa a byť pri tom a pri všetkom. Ona sa musela pretláčať, aby sa dostala až k Ježišovi. Chcem povedať za každým. Kedykoľvek ty zistíš, že Ježiš môže a Ježiš chce, medzi tebou a medzi riešením pri Ježišovi budú prekážky. Nenechaj sa znechutiť, nenechaj sa zastaviť ničím. Pretože pri Ježišovi je riešenie pre tvoj život. Nedaj sa znechutiť. Čo to na to povie môj manžel alebo manželka, alebo ako to bude mať dopad toto a preto to nemôže mať tamto a čo si budú mysleť a ja pôjdem dopredu a ja neviem čo. Ja vám chcem povedať, pretláčaj sa až k Ježišovi. Viera vidí neviditeľné. Viera verí to, čo sa nedá rozumom pochopiť a uveriť. Ale viera premáha všetky prekážky, všetky obmedzenia. Ide až k zdroju, ide až k Ježišovi. Uverou uvidíš slávu Božiu. Nechaj sa posunúť až Ježišovi. Nie len, že máš veľký problém, že ťa tlačí, že to chceš, ale viera. Ježiš ma má rád. Ježiš zomrel za mňa. Ježiš vydobil východisko. Ja to chcem. Ježišu, zmiluj sa nado mnou. Krič, volaj, akýmkoľvek spôsobom vystri sa. Choď k nemu, vystri sa a dotkni sa Ježiša. A ona predierala sa tam a prišla až Ježišovi a dotkla sa lemu jeho rúcha, podolku jeho rúcha. A zrazu Ježiš sa otočí a hovorí, kto sa ma dotkol? Učeníci hovoria, no nevidíš, snažíme sa tu, nevládzeme to, zvládnu situáciu nemôžeme. A oni hovorí, viete čo? Niekto sa ma dotkol vo viere. A ja som presvedčený, že dnes na tomto mieste niekto sa dotkne vo viere Ježiša. A keď im vysvetľuje, že sa ho niekto dotkol vo viere, hovorím, prečo? Lebo Božia moc sa uvoľnila do jej života. A Ježiš to cítil, že sa Božia moc uvoľnila. A Ježiš chce aj dnes, aby sa Božia moc uvoľnila do tvojho života, do tvojich situácií, do tvojich okolností, do tvojich problémov. Uverou vidíš slávu Božiu. Uverou vidíš slávu Božiu. Halleluja. Halleluja. Náš Boh je dobrý Boh. A potom sa otočil ku nej. A ona mu všetko to porozprávala. A on hovorí, neboj sa. Tvoja viera ťa uzdravila. Neboj sa. Choď pokoj, Marka 5. kapitola. Choď pokoj. Choď. Slobodná, voľná. Choď. Miluj Pána, slúž Bohu bez obmedzenia. Choď za ním. Slúž Bohu. A zrazu, takže to je, Pán Ježiš ide, a to je niekde na začiatku cesty. Zrazu tá žena ho zastavila. A viete, keď sa niečo deje, keď je urgentné, tak tá ide sanitka. Všetci sa uvednajte, lebo musíme ponáhľať. No a tu nejaká žena ho zastavila. Ježiš ide, riešenie ide a žena ho zastavila.
A Jairus musí myslieť, no čo táto žena, však my musíme pomáhať, moja dcera zomiera. Dajte pokoj. Hej, rýchlo. A ešte do toho, jak sa tam zdržali, do toho prichádzajú poslovia, sluhovia Jairovi a povedia takú úžasnú správu. Niektorí sa vytešujú z toho, keď sa niečo diablovi podarí. Prosím vás, nikdy nebuďte v tejto skupine, ktorí ste poslovia zlej správy, roznášajú zlú povesť. Prinášajú ako sa tam hovorí, že nalievajú olej do ohňa, aby sa rozhodol. Nikdy nie. Nie, toto Božie deti nerobia. Radšej buď ticho. Radšej buď ticho. Ale prišli tieto poslovia. A Jairus povedal, o toho koniec. Koniec. Že zomrela? Až zomrela? No, a toho koniec. A Ježiš mu hovorí, vieš čo? Poď, neboj sa. Len ver, neboj sa. Ale čo ty rozprávaš, Ježiš, neboj sa, že ona zomrela. No jak neboj sa? A hovorí, neboj sa, ver. Ideme ďalej. A idú ďalej. Až prišli až k domu Jairovmu. Pláču všetci, kvília. To boli prenajatí, plačúci, jak sa volali. Chváliči, ale nie tí, čo chvália, ale tí, čo truchlia. Spievali tam, všetci. A Pán Ježiš hovorí, veď ona nezomrela, spí. Ale nie, všetci sa mu pospievali. Tak viete, čo musel? Všetkých poslal preč. Všetkých, ktorí neverili, ktorí prekážali. Nebuď v zástupe, ktorý sa vytešuje z toho, že sa niečo nedarí. Nebuď v zástupe pozbudzujúcich neveru, neposlušnosť a truchliacich. My máme prejaviť súcit jeden s druhým, keď niekomu niekto zomre. Ale nemáme sa vytešovať, že ten zomrel. Ani zapíjať na dušu. Medzi Romom, keď prídem na východ, tá prvá vec, ktorá je ani nie za dušu, ani za... daj si. A hovorím, ďakujem, ja nepijem, A ešte menej za dušu, Niekto zaplatí za moju dušu. Dobre, takže odohnali všetkých. A zobral ani nie všetkých 12 učeníkov. Zobral koho? Petra, Jakoba a Jána. To bol jeho tým, ktorí boli verní. Ktorí videli to, čo sa nedá vidieť. Verili. Učeníci boli všade. Apoštoli boli všade. Ale nie všetci verili. Je veľmi dôležité, keď sme v službe oslobodzovania. V službe tohoto druhu. Musíte mať okolo seba ľudí. A to nie, ja som Ježiš a ja vám všetkým ukážem. Tým ľudí, ktorí veria spolu s vami. V jednote je sila. V jednote je sila. My neuzdravujeme, uzdravuje Ježiš. My nevkriesíme mŕtvych, kriesí Ježiš. My sme len užitoční Boží služobníci a niekedy aj neužitoční, lebo chceme pomôcť Ježišovi viacej, ako čo treba. Peter, Jakov a Ján. Ich si zobral, ostatní zostali vonku. Zobral matku a otca a išli dnu. A prišiel tam bez kamier, bez natáčania, že by to išlo na Facebook. Išiel tam do súkromia. Žiadna publicita, žiadny show. Prišiel a povedal tomu dievčaťu, Talita kumi, to znamená, dievča, tebe hovorím, staň. Ani nekričal, ani dlhé modlitby. Povedal, tebe, dievča, hovorím, staň. Pán Ježiš má moc nad životom a Pán Ježiš má moc nad smrťou. A dievča čo? Stálo a povedalo, že je hladné a Pán Ježiš povedal, dajte mu jesť. Chcem ti povedať,
Ak je tvoj problém taký veľký, ako tá žena ho mala. Taký veľký, že sa nedal doriešiť, že si všetko potrebil a nie je východisko. Chcem ti povedať, dnes je Boží čas. Vystri svoj ruku a dotkni sa Ježiša. Ak je tvoj problém ešte väčší, taký veľký, ako to dievča, ktoré už zomrelo. Veď už není. Tá žena bola ešte živá, ešte sa dalo niečo. Toto dievča zomrel. Tvoj problém už je taký veľký, že zomrel. Hotovo, koniec. Ježiš ti hovorí, hej, uver a uvidíš slávu Božiu. Sme pripravení zareagovať na Božie slovo? Sme pripravení vierou sa vystrieť a dotknúť sa Ježiša. Prosím ťa ešte raz mi povedz, koľko mám hodín, či mám pokračovať, alebo mám dať výzvu. Uver a uvidíš slávu Božiu. Uver. Áno, super. A teraz je čas, aby sme zareagovali na Božie slovo. Teraz je čas, aby si ty so svojou potrebou. Už je taká veľká, akú mala tá žena, alebo je taká hrozne, už koniec, už je po smrti. Hej? Už sa nedá nič urobiť. Ako to dievča, čo zomrelo. Chcem ti povedať, tu je Ježiš. A má riešenie a má východisko pre tvoj život. Si ochotný uveriť Ježišovi, že mu môže ti pomôcť? Že ti chce pomôcť? Chceš mu dať možnosť? Chceš mu dať svoje srdce? Chceš mu odozdať svoj život? Chceš mu odozdať tento problém? Aby on ho zobral a on ho doriešil? Chceš? Tak výzva bude o tomto. Prvá časť výzvy bude pre tých, ktorí ste tu už či prvýkrát, druhýkrát, alebo 25. krát, alebo do tohoto spoločenstva chodíte už roky, ale ste neodozdali život Ježišovi. Dnes, keby si zomrel, buď nevieš, kam ideš, alebo vieš, že ideš do pekla. Pán Ježiš je tu, aby doriešil tvoj najväčší problém. Aby ťa uvoľnil a oslobodil od diabla a od všetkých demonických mocností, ktoré ťa ťahajú do pekla. Boh nestvoril peklo pre teba. Pre ľudí. Peklo je stvorené pre diabla a jeho anjelov. Ty tam nemusíš byť. Pán Ježiš Kristus zomrel za teba. On zaplatil cenu. Ty si to nemusíš ani zaslúžiť, ani odčiniť, ani nejakým spôsobom dopracovať sa. Neexistuje spasenie z dobrých skutkov. Neexistuje ani žiadna samospasiteľná cirkev. Neexistuje žiadna filozofia alebo čo. Ježiš je spasiteľ. Ježiš je Pán. On je cesta k návratu späť Bohu. Poď k Ježišovi dnes. Tak, ak si na tomto mieste staň a poď, tu sa postav. Prosím ťa, Dalibor, poď sem. Poď sem Daliborovi. Poď dnes. Zareaguj. Boh ťa volá. On nechce, aby si zahynul. Poď. Nechaj svoje miesto. Poď. Ty vieš, že ťa Boh volá. Ty vieš, že Boh ku tebe hovorí. Poď, teraz je čas. Neprebrhaj. Zajtra bude neskoro. Dnes môže Pán Ježiš prísť. Dnes môže Pán Ježiš prísť. A ty nie si spasený. A vieš, že ideš do záhuby, do zaniča. Dnes je tvoj čas. Poď. Ježiš ťa volá. Poď. Ježiš ťa volá. Nedaj sa ponúkať. Ježiš sa nehambil zomrieť za tvoj život. Nedaj sa ponúkať. Ježiš je tu. On chce zachrániť tvoj život. On chce zmeniť tvoj život. Posuňte sa stáde trochu, Skúste stáde, lebo bude ďalšia výzva. Skúste stáde, Dobre. Pripojte sa k tým, ak je niekto ešte, ktorý chce odovzdať život Ježišovi. Budeme sa modliť za vás a Ježiš príde do vášho života, zmení váš život, zmení vaše okolnosti, zachráni vás a spasí vás. Toto nie je žiadne show. Ježiš je tu prítomný, on ťa volá. Poď, keď počuješ jeho hlas. Nezatvrduj svoje srdce, poď. Ježiš ťa volá. Halelúja. Ježiš. Ak aj počas tejto výzvy ďalšej budeš prežívať, že Boh ku tebe hovorí, že chceš sa pripojiť týmto ľuďom, poď k Ježišovi.
Poď, odozdaj mu svoj život. To je najlepšie rozhodnutie, ktoré môžu robiť. Druhá výzva, ktorá je tu, ktorú chcem dať. Ty si Boží dieťa, ale si od Boha odišiel. Odišiel si od Boha. Ty si Boží dieťa, hej? Ale dnes nežiješ s Bohom. Alebo tvoja láska ochladla. Hej? A Pán ťa volá nielen, aby si bol Boží dieťa. Boh má pre každého jedného z nás prácu, službu. To nie len pre pár ľudí, ktorí sú tu na pódiu. Boh má prácu pre každého jedného z nás. Hej? A ty si ochrádol, opustil si Ježiša. Dnes si chcem dať príležitosť. Pán Ježiš má nádherné plány. Odozdaj mu svoj živote. Zomri sebe. Zomri svoje predstavy. Poď pokáže, že si ho nechal. A odozdaj sa mu naplno a povedz mu, Pane, ja tebe chcem slúžiť. Prídi sem do stredu. Prídi, ak si to ty, týka sa to teba. Prídi, ak počuješ Boží hlas. Poď, Ježiš ťa volá. Marek, prosím ťa, poď. Poďte k Ježišovi. On vás objíme, on vás neodstrčí, on vás nenechá. On vám chce odpustiť, on chce navrátiť radosť zo spasenia. On vám chce dať nový život. Pomazaný život. On si vás chce nádherne použiť. On vás neopustil, nenechal, neodpísal. Poď, odozdaj mu svoj život. Halleluja. Ak si v tej skupine, môžeš prísť za neskôr. Je tu tretia výzva. Prosím, uvoľnite tieto stoličky, aby mohli ľudia prísť. Aj stane to, Tretia výzva je, ak je tu niekto, máš taký veľký problém, ako tá žena, alebo ako ten Jairus a tá dcéra, A dnes vieš, Ježiš ku tebe hovoril a ty sa vystriedaš k nemu vo viere. Páne, dotkni sa ma, chcem prežiť tvoj zázrak, potrebujem ťa, Ježiš, potrebujem tvoje uzdravenie, oslobodenie, potrebujem očistenie, čokoľvek, čo sa týka, potrebujem slobodu od finančných dlhov, ja ti dávam, Ježiš, priestor, prídi sem, tu je tá tretia skupina, prosím, Alex, poď sem, brat, Rudko, poď sem a poďte, slúžte im, Marek, poď, aj Rudko, poď, pastori, poďte, slúžte tejto skupine ľudí, halleluja, môžeš tiško spievať, halleluja, poďte, uvoľnite priestor, nemusíme sa dlho modliť, Pán Ježiš je tu prítomný, on sa ťa dotkne, nemusíš ani padnúť, ale zmenený môžeš odísť, halleluja, poďte, slúžte, bratia, je to ešte nejaký pastor? Poďte, slúžte, bratia, poďme, halleluja, Ježiš,